Láska, počúvaj, viem, že Valentína dnes, ale pre mňa už je to taký stereotyp, vieš, proste ľudia si dávajú kytice, baba dostane kvety a na Instagrame si to dávajú, hotové z toho úplne proste. Vieš, peniaze mi treba dávať do iných vecí, treba nám dokončiť stenu, auto mi treba trošku zrepasovať ešte, takže... Rozumiem. Chápeš ma, proste, hej, ja by som ti kúpil hocičo, len proste peniaze musíme dávať jasné, do iných vecí, dobre. Vieš, čo ty chápem, na to? Ja chápem, že potrebujeme peniaze dávať do iných vecí a aj podstatnejších vecí. No, super. Ale super. Mohli by sme si aspoň štrknúť niečo? Jo, jasné, oj, toto sa neboj, však to ja mám. Nic sa neboj. Jak som mohol zabudnúť na to, že to je normálne vec, pozri, to je pre teba, páči sa. No, to si dáme, si štrgneme pripitok. Musím, ti otvorím, daj ti otvorím. Si normálny! Si normálny! Čo je? Raz do roka je Valentín. Ty nie si schopný mi kúpiť dačo normálne, aspoň nejakú chyticu, alebo dačo nie, peniaze sa celý rok budú dávať do tvojho autíčka, do čo ideho by sa dávali peniaze len do teba, ale ja, no my chcem jednu normálnu chyticu, alebo dačo, aby si vymyslel, daj aký veľné za dačo normálne. A ty mi kúpiš ako pripítok vodku z pumpy? Ale však? Ale však to není z pumpy. Ty vole, to bolo tesné. Nahrali sme.